sme si rozhodli, že zrobíme nejaké stretnutie mladých z diecézy. Nie, že som nemal roboty, ešte nenúzim na cénku, ale som si povedal, že stretneme ešte a sa spýtame mladých, že co chcú. Prečo si prišiel na Fórum mladých? Prišiel som na Fórum mladých, lebo som sa ho zúčastnil už aj po minulé roky a bol som oslovený, aby som prišiel a pomohol. Pretože som dostala pozvanie, že môžem sa zúčastniť ako animátor a keďže pre mňa je animátorstvo a dobrovoľníctvo moje hobby, takže preto som sa zúčastnila. Bol som pozvaný od priateľky, tak som prišiel. Máš psa? Nemám psa. Nie. Mám. A ako sa volá? Šarino. Šarino! Až som si zliakol, čau Šari. A týmto vás pozývam na Fórum mladých. Ondro! Stále mikrofón, uciekaj po neho! Tak uciekaj po neho, čo? Zmachni po zádu. Proste príďte.